Slováci a Slovenky, vážení občania Slovenskej republiky, vážení spolubojovníci za sociálnu spravodlivosť na Slovensku. Budem hovoriť priamo k vám, pretože k týmto prázdnym vládnym stoličkám nemá zmysel hovoriť. Čo sa to vlastne deje na Slovensku s cenami energií? Prečo musíte platiť najväčšie poplatky za elektrínu v celej Európskej únii? Ako je možné, že v Nemecku majú ľudia nižšie poplatky za elektrínu ako na Slovensku? Dobre sa na mňa pozrite. Nie je to nepatričné? Možno nehorázne, že tu stojím v kabáte? Ja vám poviem, že je to rovnako nehorázne a nepatričné, aké sú nehorázne a nepatričné vaše ceny energií. A keďže v rokovacom poriadku nám chceli zakázať názorné ukazovanie problémov, ale oblečenie nám zatiaľ nezakázali, tak dovolte, aby som vám tie ceny elektriny, ktoré musíte platiť vo svojich faktúrach každý mesiac, ukázal na príklade toho, čo mám na sebe. Viete, z čoho sa skladajú? Viete, koľko stojí plyn a elektrína naozaj? To je maximálne takto tielko, čo mám oblečené. To je cena elektriny a plynu. Viete, čo je tá košela, ktorú mám oblečenú? To je ten poplatok za rúrky a za káble. Ale ja mám na sebe ešte aj sako a kabát. Čo to je? To sú tie poplatky. Mysleli ste si, že najväčšie poplatky, ktoré vás ožobračujú a zdierajú, platíte v bankách? No to sa teda veľmi mýlite, vážení občania Slovenskej republiky, Slováci a Slovenky. Najväčšie poplatky platíte za energie. A viete, koľko platíte? Tak ja vám to vysvetlím. Tento kabát, to sú zisky finančných skupín a oligarchov, ktoré platíte v poplatkoch za elektrínu. Viete, koľko je primeraný zisk za to, aby sa plyn alebo elektrína dostali k vám do domácnosti? Tak 4% v Európskej únii. Tak 4% v slušných krajinách. Tak sa pozrime na Slovensko. To je ten kabátik, ktorý mám na sebe, ktorý musí každý z nás niesť v tých cenách energií. Západoslovenská distribučná, 10% zisk ročne. Nie 2-3%, 4% ako všade v Európe. 10% ročne. Potom máme stredoslovenskú energetiku. Nie 2-3% ako v Európe. 11% ročne. Potom máme východoslovenskú distribučnú. Nie 2-3% ako v slušnej Európe. 12% ročne. A teraz úplný vrchol. Viete, koľko platíme za distribúciu plynu? Alebo teda, koľko si berú z distribúcie plynu EPH? SPP distribúcia. Tipnite si, vážení občania. Je to 10%, 15%, 20%. Nie. Za rok 2015 je to 27%. 27%. To je jak v kolónii, jak v Burkine Faso, keď niekto príde a proste teraz tú krajinu vyťahuje všetko, čo v nej je. A potom, čo je to sako? To sú tí kamoši Smeru. To je napríklad pán veľkomožný župan Chudík. Viete, kto je pán veľkomožný župan Chudík? To je ten župan, ktorý popri 20-ročnom županstve stihol postaviť 2 solárne elektrárne a čuduj sa svete pán Holienčík, ktorý je na pokyn pána Fica. Hore, dole, podľa toho, jak Fico zapískal. Pán Holienčík pridelil 2 elektrárňam pána Chudíka 11 miliónov eur, dámy a páni. Vážení občania, každý mesiac jeho blahorodiu županovi Chudíkovi platíte v svojich cenách elektriny 70 000 eur. Nech ho roztrhne z tých peňazí. Zaslúži si to? A my sa tvárime tuto páni poslanci vládnej koalície, členovia vlády, že sa nič nedeje. Každý občan Slovenskej republiky 70 000 eur mesačne iba pánovi veľkomožnému županovi Chudíkovi. Čo sme vo feudalizme? Kde každý poddaný musel svojmu zemepánovi platiť desiatok zo svojej úrody, ešte aj manželku mu ponúkol, keď sa ženil. Veď my žijeme preboha v republike. A blahorodie župan Chudík sa tvári, že to je v poriadku, veď to je podnikanie. Není on náhodou 20 rokov županom? On popri tom stíha stavať solárne elektrárne. To sme v akej krajine? Ale čo sa s tým dá robiť? Poďme k tomu podstatnému. Viete, čo urobíme, ako náhle pôjde táto vláda veľkokapitálu a oligarchov tam, kam patrí? Zbavíme vás týchto poplatkov a zapamätajte si, pozrite sa na faktúry v cenách z roku 2016. Viete, aká je spravodlivá cena energií? Dajte si o 30% dole. To je spravodlivá cena energií, ktorú by ste mali platiť. Takže ako prvé, zrušíme zisky,
RWE, EONu a EPH. Hneď sa človeku ľahšie dýcha. Hneď máme o pekné percentička z ceny dole. A potom urobíme druhú vec. Zbavíme sa pánov chudíkov. Hneď sa ľahšie dýcha. Hneď sa ľahšie dýcha. Lebo viete, košelu a tielko znesie na sebe každý. Ale prečo by ste mali nosiť v každomesačnej faktúre za elektrínu aj pánov chudíkov, aj nehorazný zisk EPH, EONu a RWE? Lebo pán Holienčík a pán Fico vám hovoria, to je fasa. Rok 2016, to je v pohode. To je v pohode. Nikde sa nemajú tak dobre ako vy. Iba v celej Európe. Pozrite sa do Maďarska, o koľko percent majú nižšie ceny energií. Vážené dámy a páni, Slováci a Slovenky, okrádajú vás už roky. Ceny energie vám vrátime na rok minimálne 2006, nie na rok 2016. Veď to je zlodejina, krádež jak hovado. Nebudeme sa na to pozerať. A viete, čo treba spraviť ako prvé? Treba sa zbaviť tejto ultrapravicovej vlády veľkokapitálu a oligarchov, ktorá nás tu všetkých už 10 rokov škrtí. Tak, jak táto kravata. Dole s nimi, priatelia. Dole s nimi. Nech idú tam, kam patria. A hneď sa bude celému Slovensku lepšie dýchať, dámy a páni. Zapamätajte si, o 30% dole každá faktúra z ceny energií, ktorú dostanete. Stačí len jedno jediné. Zbaviť sa tejto ultrapravicovej vlády veľkokapitálu a oligarchov. Dole s nimi a o 30% nižšie ceny energií. Slováci a Slovenky, zapamätajte si jednu vec. My už nežijeme vo feudalizme. My sa nemusíme kláňať nejakým pánom veľkomožným. Vy už nie ste poddaní. To sa len táto ultrapravicová vláda snaží ukradnúť identitu. Nedajte si ju vziať. Vy ste slobodní občania v slobodnej krajine a máte svoje práva. A my sa za tieto vaše sociálne práva budeme biť, lebo to je naša úloha a za to si nás v tomto parlamente platíte. Že tu nebudeme ticho počúvať túto nejaké reči vládnej koalície, ale že si pekne z duše povieme, ako to je. Aby páni vedeli, že sa o tom vie, čo tu narobili. Za nami nestáva žiadni oligarchovia. My sa zodpovedáme iba vám. Iba preto o tom môžeme takto hovoriť. Lebo nikto za nami nestojí, kto nás drží na povrásku. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Môžete slúžiť finančným skupinám, veľkokapitálu, oligarchom, alebo môžete slúžiť ľuďom. Oni si vybrali táto vláda. Aj my sme si vybrali. A preto chceme slúžiť a pomáhať vám. A budeme to robiť. Budeme to robiť, až kým sa nezbavíme tejto ultrapravicovej vlády veľkokapitálu a oligarchov, ktorá vás okráda o 30% na každej faktúre elektriny a plynu, ktorú dostanete domov, vážení občania. Budeme za vás bojovať a budeme sa biť za vaše sociálne práva a budeme vám pomáhať až dovtedy, kým sa títo nestratia. Slováci ožijú a sociálna spravodlivosť na Slovensku zvíťazí. Nebojte sa.